Tak vítam vás. Dnes tu máme ako hostia Mariana Vyskupiča. Marian, ďakujem pekne za pozvanie. Dobrý deň, a ja ďakujem za pozvanie. Odo mňa to bolo teda ponuka, ale ďakujem za prijatie ponuky. Keď tu takto sedíme, ako prvá otázka, aby som sa ťa spýtal, že ako sa ti dnes žije, alebo čím tak nejak žiješ? Máme 5 týždňov do volieb, takže my politici momentálne žijeme prácou, žijeme kampaňou, žijeme s voličmi a je teplo tak po jednej stránke, že fajn, nie je nič horšie než kampaňovať v studenom februári, ale teda samozrejme tiež to má že nejaké určité nároky, lebo fakt je teplo. Jasne, rozumiem. A viem, že ty máš aj rodinu, takže o to je to asi ťažšie, náročnejšie, že potrebuješ ten čas nejak. Takto treba povedať, že my sme v práci. Každý človek je v práci a veľa ľudí má rodinu, takže tu ja nijak nechcem hovoriť, že to má moja rodina ťažšie ako rodina ktoréhokoľvek iného človeka, ktorý chodí do práce. Proste treba to samozrejme spojiť dokopy a chodím do práce a snažím sa samozrejme nájsť čas aj na rodinu, tak ako každý ďalší človek. Okay. Keď sa tak bavíme o strane SAS, Sloboda, Solidarita, tak ty máš na starosti, alebo ako to povedať, nie že na starosti, ale ty sa hlavne zaujímaš o ekonomiku a verejné financie. A toto je tá téma, s ktorou často oslovuješ ľudí a kde často vysvetľuješ, ako je dôležitá táto problematika, aby sme sa ako my občania tomu venovali. A takým tým hlavným heslom SASky dnes je ekonomický rast. A už sme to veľakrát počuli, asi tí, čo nás budú sledovať, čo to asi tak je a čo tým Saska sleduje. Ale toto by som sa chcel aj ja teba opýtať, že pre teba, čo to znamená, že ekonomický rast, že prečo zrovna toto je to heslo Sasky, že prečo je to taká tá, že istota? Ja možno začnem úplne od začiatku, tým pádom sa to aj ľahšie vysvetlí. My sme strana, ktorá si proste zakladá na odbornosti, zakladá si na programe, zakladá si na nepopulistickosti. U nás proste máme team lídrov, čiže moje označenie team leader pre verejné financie. Dnes to máme nastavené tak, že team lídri v Saske je nás 14 a kopírujeme vlastne ministerstva. To znamená, ten môj obraz je ministerstvo financií a proste každé ministerstvo, tak ako je teda vo vláde, má svojho team lídra. No, prečo je to dobré? Dobré je to v tom, že vlastne tou našou úlohou je monitorovať situáciu, reagovať vlastne, keď sa v tom našom rezorte, to kľudne volajme, niečo deje. A takto teda Saska funguje dlhodobo a preto vlastne aj, a ja to poviem neskromne, že tie naše programy sú vždy vyhodnotené ako najlepšie a ja verím, že aj aktuálny program bude najlepší. No, prečo sme vlastne ten náš program vôbec nazvali, že ekonomický rast, prečo tou hlavnou témou našej kampane je istota ekonomického rastu, respektíve zabezpečenie ekonomického rastu, je v tom, že v prvom rade vidíme, čo sa tu dialo, ani nie, že posledné 3 roky, ale samozrejme aj posledné 2 vlády strany Smer, kde jednoducho išlo sa akoby z tej podstaty, že tá ekonomika bola nejak predtým naštartovaná, že nejak išla, že teda to Slovensko, tá životná úroveň sa zvyšovala, áno, to treba jasne povedať, ale v iných krajinách sa zvyšuje rýchlejšie a jednoducho Slovensko prestalo dobiehať. Zároveň ten populizmus, ktorý tu bol, spôsoboval stále viac a viac výdavkov, či v sociálnej oblasti, zdravotníctve, školstve, no kdekoľvek, tak tie peniaze sú aj reálne potrebné. No a stále viac sa ukazuje, že tá príjmová stránka proste nestíhala tomu apetítu proste rozdávania financií. No a jediné, čo sa teraz dá v danej situácii spraviť, keď krajina v tomto roku bude čeliť 8 miliardovému deficitu a samozrejme tie vyhliadky na ďalšie roky nie sú veľmi pozitívne, je to, že sa znovu treba sústrediť na vytváranie hodnoty. To znamená podporiť ekonomický rast, podporiť investície, podporiť podnikateľov existujúcich, budúcich, domácich, zahraničných a jednoducho urobiť všetky tie podmienky, aby Slovensko znovu sa stalo, alebo aspoň malo čo najbližšie k tomu, čo označujeme pod pojmom, že tiger, ekonomický tiger. Takže toto je vlastne dôležité a teda prečo? Pretože z danej aktuálnej situácie je v podstate
by jediná možnosť už len vyrásť. To znamená fakt produkovať novú hodnotu a samozrejme z vyššej hodnoty vie byť potom aj väčšia časť do verejných financií, nie väčšia časť, ale proste väčšie množstvo do verejných financií a zároveň samozrejme ekonomický rast znamená lepšiu prácu, lepšie platenú prácu, vyššiu produktivitu. To znamená aj pre občanov zvýšenie ich príjmov. Takže toto. Samozrejme, myslím si, že sme to zachytili, aj strana Smer hovorí o potrebe ekonomického rastu. Aj PSK hovorí o potrebe ekonomického rastu. Viac menej to používajú všetci, že v tomto vidíme, že sme trafili tú tému kampane, ani nie, že tému kampane, ale to reálne, čo to Slovensko potrebuje. Ale ten rozdiel medzi Saskou a teda tými ostatnými, ktorí hovoria v tom výsledku o tom istom, je to, že my jednoducho poznáme tú cestu k tomu. Náš program obsahuje cez 500 riešení, z ktorých 96 má jasne vplyv na zvýšenie ekonomického rastu. Proste sú to jasné, konkrétne, vyargumentované riešenia a čiže to je to, že nie tá vízia, ale my vieme proste tie jednotlivé kroky, vieme ako to dosiahnuť. V tom sme unikátni. Rozumiem. A keď nás teda niekto takto počúva, že rozprávame sa o tom, že prečo ten ekonomický rast je dôležitý, čo si teda objasnil, že ako sa na to pozeráš a pozeráte, tak zaznievajú také nejaké reakcie, sú rôzni občania, ktorí teda majú rôzne potreby a podľa toho vlastne aj volia. A ja som započul takú jednu reakciu napríklad, že no tak OK, že ekonomický rast. No dobre, ale hovoríme teda, že my potrebujeme nejak tie peniaze zarobiť. Ale čo je taký ten, ja neviem, napríklad taký ten dôchodca, ktorý teda nemá veľký dôchodok, toho trápi teda a potom vidí, že teda štát prispieva na rôzne iné činnosti a má iné výdavky. Napríklad spomeniem, neviem, že pomáhame Ukrajine, aj toto je téma. A tých ľudí to znervózňuje, hej, ľudia sa pýtajú, že tak nemáme peniaze, ale tuto rozhadzujeme, hej, že vlastne máme peniaze na Ukrajincov, alebo takéto niečo. Ako vnímate týchto občanov, že s čím oni zápasia, alebo čo by ste im povedali? No, v prvom rade všetky tieto debaty, že tam peniaze dávajte a tam ich nedávajte, súvisia s tým, že vlastne je to nejaká redistribúcia už vytvorenej hodnoty, hej, čiže a presne o tom to je, že celá kampaň a všetky politické strany sa proste pretekajú a debatujú o tom, že tí dajú viac zdravotníctvu, tí tvrdia, že tí dajú viacej školstvu, niekto hovorí, a my zasa obrane nedáme. To je stále tá istá pesnička, že je nejaká vytvorená hodnota, ktorá bohužiaľ tým, že naša konkurencieschopnosť klesá, sa bude ešte len zmenšovať. A proste toto je cesta do pekla, lebo dáte tam viac, inde bude chýbať. Čiže toto proste z tohto my chceme utiecť v tom, že nie debata o tom, kam sa dá alebo nedá, nič nového neprináša. My potrebujeme debatu, ale nie len debatu, ale tie reálne kroky, ako tú hodnotu zvýšiť, ako zabezpečiť, aby bolo viac. A tu skúsim pár takých jednoduchých príkladov, aby sme teda boli aj ľuďom akože bližší. Keď si porovnáme Slovensko s nejakými vyspelými západnými krajinami, ktoré teda majú vyššiu produktivitu, majú vyšší hrubý domáci produkt na obyvateľa, tým pádom sú to bohatšie krajiny a proste generujú samozrejme viacej zdrojov aj pre verejné financie a môžu lepšie dotovať teda všetky tie verejné služby. Jeden z rozdielov je, že zamestnanosť je tam vyššia. A ani nie v zmysle toho, že teda tí ľudia, čo pracujú, že pracujú viac hodín, aj keď aj tak to je možnosť, ale skôr to, že tam väčší podiel populácie pracuje. Veľmi dobrý príklad sú mamičky. Myslím si, že Slovensko dnes, my máme ten systém dotovania materstva, čiže materské, rodičovské, všetky tieto dávky okolo toho sú skutočne, že aj dlhé, aj dosť štedré, čo je dobre, veď rodičovstvo je dôležité, ale zároveň proste, aby ste tie peniaze dostali, tak viac menej ten systém zabraňuje tým mamičkám pracovať. No a teraz ten náš pohľad je ten, že dobre, zachovajme rozsah sociálneho systému, aj my k týmto voľbám hovoríme, že my nebudeme rušiť už dosiahnutý sociálny status, sociálny systém, ale teraz dobre,
tak tá mamička dostane takéto množstvo peňazí za tie 3 roky formou rôznych dávok. Samozrejme, ideálne by to zjednodušiť, nie je to jedna dávka, ale nepodstatné. Podstatné je teraz to, dobre, povedzme, že to isté množstvo peňazí, čo dnes dostane za 3 roky, my dajme tej mamine kľudne za 2, alebo aj za rok, s tým, že jednoducho môže ďalej spracovať, lebo sú mamičky, ktoré pracovať chcú. Jednoducho po tých 2 rokoch na tej materskej už hovoria, ja chcem ísť pracovať. Čiže systém sociálneho zabezpečenia zostane rovnaký, náklad štátu zostane rovnaký, ale ak povedzme sa tá mamička rozhodne po 2 rokoch ísť pracovať, tak jednoducho ten rok vytvára novú hodnotu, ktorú doteraz tá mamina neprodukovala, samozrejme pomôže sebe, zvýši sebe príjmy, pomôže štátu, pretože samozrejme z jej platu idú odvody a dane. A toto je nejaká pridaná hodnota, ktorú sme vlastne dodali do ekonomiky. Niekto, kto nepracoval, ale tú schopnosť pracovať mal, zrazu pracuje. Ja. Toto isté sa dá samozrejme dať na dôchodcov. Tam tiež je to také, že niekde ten dôchodca môže pracovať, ale niečo nedostane. Čiže zasa, veď ak je v tej krajine vôľa, poptávka potom, aby proste tí dôchodcovia pracovali, prečo ich trestá tým, že ak budeš pracovať, tak ja neviem, takúto dávku alebo takúto časť dôchodku nedostane. No nie, veď podporme to, dôchodca bude namiesto toho, aby sedel doma, bude medzi ľuďmi, bude mu možno aj z toho sociálneho pohľadu lepšie, jasne, pomôže sebe, dostane viacej a samozrejme zasa v momente, ak človek má viac, tak posúva to ďalej do ekonomiky ako spotrebiteľ a zároveň, ak bude pracovať, tak samozrejme niečo priniesie zasa dodatočné aj tej spoločnosti. Bavme sa o tom, prečo študent môže iba do 200 eur, hej, aby to bolo bez daní. Veď pozrime sa aj tu na. Nedotujeme náhodou až príliš štedro to, že teda človek pomaly už do 30 rokov bude študovať. No a ešte navyše častokrát odbory, ktoré potom akože nemajú žiadny obraz v tom, že je po nich akože dopyt na pracovnom trhu. Urobme veci tak, aby jednoducho aj tí študenti mohli skôr pracovať a zároveň proste zasa ten istý príbeh k tomu prinesú tú hodnotu, ktorú doteraz neprinášam. Čiže to je napríklad ten pohľad. Potom pohľad z pohľadu podnikateľov, podnikov, firiem. No ak ten podnikateľ, zoberme si nejakého malého podnikateľa, ktorý je unikátny v tej jeho podnikateľskej myšlienke, v tom je dobrý, vyrába, venuje sa, dokáže predávať, no ale ja neviem, toľko a toľko hodín do roka funguje na rôznych daňových vyplňania daňových predpisov, respektíve teda daňových papierov, ja neviem, čo všetko ďalšie, hygiena, čo ja viem, čo všetko. Proste je to nejaké množstvo času, ktoré bohužiaľ potom sa samozrejme nemôže venovať v tom, v čom je unikátny. Ak sa zjednodušia pravidlá, podmienky, tlačivá, čokoľvek, bude ho dostať menej času, no zrazu ten neproduktívny čas vymení za produktívny, vyprodukuje vyššiu hodnotu, vie mať z toho samozrejme potom vyššiu daň a jednoducho aj verejné zdroje budú z toho profitovať. Toto je vlastne stále tento istý pohľad, sa dá aplikovať v rôznych oblastiach ekonomiky a vie priniesť vlastne tú dodatočnú hodnotu. A z tej dodatočnej hodnoty už sa potom nemusíme baviť o tom, že čo kde rozdeliť, pretože aj pri rovnakom rozdelení vyššia suma proste samozrejme prinesie viacej financií. Takže toto je to, čo Slovensko potrebuje. Nie hádať sa medzi sebou, nie je tu, aby riešiť len tie silové zložky, proste ja neviem, kadejaké proste špinavé ťahy, black marketing a čokoľvek. Proste my sme strana, ktorá hovorí, Slovensko potrebuje ekonomický rast, Slovensko potrebuje novú pridanú hodnotu, Slovensko potrebuje sa znovu stať tigrom. Toto je to, čo my budeme hovoriť. Hovorím, máme k tomu nie len, že cieľ, víziu, máme k tomu konkrétne body a samozrejme chceme a uchádzame sa o dôveru ľudí, lebo jasne treba povedať, že čím viacej percent dostaneme, tým väčšiu sílu v tom parlamente budeme mať a tým väčšiu schopnosť urobiť väčšiu časť toho nášho programu budeme mať. Takže tak to je. Keď takto počúvam, tak mi to nepríde ako nejaká raketová veda, že vlastne ty hovoríš, že veď my máme šikovných ľudí, my máme dokonca ľudí, ktorí chcú pracovať a prečo by sme teda potom neurobili to, že tí ľudia jednoducho tú možnosť budú mať a že teda štát im nebude komplikovať tú ich situáciu. Že vlastne, už si to spomenul pri tých mamičkách, hej, spomenul si to pri tých, neviem, dôchodcoch alebo študentoch, čiže... Presne tak.
ono to ani nie je raketová veda, častokrát to vie každý z tej svojej oblasti pôsobenia. Najlepšie fungujú jednoduché veci. Akože, veď ono to aj je, ono to stačí častokrát, aby to ten štát nekazil. Najviac pozitívneho do tej ekonomiky sa dá dostať práve zrušením existujúcich povinností, ktoré ten štát vytvára vlastne svojim občanom, podnikateľom, komukoľvek. Takže ono presne tak, žiadna raketová veda. Niekedy stačí nekaziť. Potom ďalšia vec, aby som teda bol aj konkrétny, opatrenie, ktoré najviac môže pomôcť, že povzbudiť ekonomický rast, je fiškálna decentralizácia, je pozretie sa na to, aby obce, všeobecné samosprávy, boli motivované priťahovať ekonomickú aktivitu na svoje územie. Dnes tá realita je tá, že obec síce má nejaké konkrétne peniaze, ak teda má firmu vo svojom katastri, tak má daň zo stavie, z nehnuteľnosti. To je ale relatívne malá časť. Všetky ostatné peniaze idú vlastne zo štátu, to je zložitý vzorec toho prerozdeľovania, a tá obec ich dostane bez ohľadu na to, či podporuje a láka tých investorov na svoje územie, alebo robí presne opačne. Jasné, super, investor, ale choďte do druhého dvora, do druhej obce, do druhého okresu. Čiže túto štát musí zmeniť, aby obec bola motivovaná priťahovať ekonomickú aktivitu na svoje územie, a to sa robí tak, že aby mala jednoducho časť svojich príjmov z toho výberu daní a proste vôbec z toho, čo ten investor vlastne vyprodukuje na tom území tej obce. Jednoducho povedané, obec, ktorá nebude mať na svojom území žiadnu aktivitu, bude mať menej peňazí ako obec, ktorá jednoducho urobí všetko preto, aby tí investori prišli. Či už je to povedzme teda ozaj, že nejaký park industriálny, alebo teda vôbec len akékoľvek iné podmienky, aby vlastne ten podnikateľ prišiel. A zasa to častokrát nie je o raketovej vede. Stačí, aby tá obec nerobila prekážky. Lebo dnes je to o tom, že veľa obcí robí všetko preto, aby tá prevádzka tam neprišla, lebo nedaj Bože, ja neviem, čo tam spravia v tom ich katastri. Takže toto napríklad aj podľa prieskumov OECD je najväčší rast, najväčší potenciálny rast, ktorý my strácame. Tým, že tie obce vlastne nie sú v súzvuku s tou krajinou, lebo asi z tej centrálnej vlády asi všetci cítime, že OK, tá sa reálne snaží už nejakákoľvek priťahovať investorov. Ale potom to častokrát nefunguje na tých nižších úrovniach, že tie obce proste toto jednoducho nerobia. Takže toto je dôležité, aby sa stalo. A potom samozrejme, aby som zasa bol konkrétny, kopu ďalších opatrení. Rovná daň. Zasa dnes teda, keď sa bavíme teda rovná daň v zmysle firemnej dane a dane z príjmu fyzických osôb. Má to rôzne sadzby, má to milión výnimiek, stojí to veľa času a energie, aby to vôbec akože správne vyplnili a čo všetko. No a zároveň teda tá naša daň, hovoríme, že maximálne 19%. To znamená zníženie oproti existujúcemu stavu. Takže jednoducho zasa prinesie to vyššiu konkurencieschopnosť, ergo nižšie dane pre firmy, zároveň zjednodušenie, zároveň zrušenie výnimiek, ktoré zasa do nejakej miery by kompenzovalo tú nižšiu sadzbu pre štát. A toto sú všetko ďalšie veci, že si môže ďalší nejaký investor povedať, ktorý, porovnáva napríklad krajiny V4, že ja tú svoju investíciu umiestním na Slovensku. Že tu sa mi oplatí. Áno, alebo samozrejme nepozerajme len na nového, ešte jednoduchšie je, ak spravíte tak dobré podmienky, že tí existujúci investori, ktorí sú tu etablovaní, ktorí tu už hodnotu produkujú, urobia rozšírenie. Je to jednoduchšie, rýchlejšie a organickejšie. Takže toto všetko a takto, my tých opatrení máme 94, ešte by sme 96, ešte by sme tu dlho sedeli, než by som ich všetky pospomínal. Ale stále je to proste ako červená niť, žiadna raketová veda, ale proste opatrenie za opatrením, ktoré proste zvyšuje ekonomický rast. Tu máte jasnú predstavu, ako to urobiť, teda ak to počúvam a tak ako to vysvetľujete, sa mi to zdá naozaj, že je jednoducho uchopiteľné. A dokonca myslím si, že vy ste aj nahrávali ako Saska, že audio podcasty, kde ste vlastne ten svoj program konkrétne nejak predstavili, tiež takou nejakou rozprávou alebo takým tým jednoduchším jazykom, by som to povedal.
že aby ľudia vedeli, že čo je vo veci a konkrétnejšie sa môžu pozrieť potom na vašu stránku. Presne tak. Nie je ľahké vyrobiť program. Skutočne my sme fakt programová strana a každý z tým lídrov, a to nie je program pre verejné financie, robil výskum. Ja mám svoj finančný tím, mám tam ďalších kolegov, s ktorými sme, 6-7 mesiacov proste pracovali na programe. Tak toto funguje u každého tým lídra. Zároveň potom máme Eugena Jurzicu, ktorý je šéf výboru pre program, proste je to šéf vlastne teda vytvárania programu, ktorý teda zasa do toho vkladá to celé prepojenie, aby ten program teda nejak vyzeral ako celok. A toto teda hovorím, je náročná práca, verím, že teda aj odborníci zhodnotia náš výsledok. Ale, a bohužiaľ, tomu čelíme stále viac, jak ten čas plynie. Ľudia nechcú čítať veľa proste strán, vôbec dneska už nechcú decka čítať ani jednu A4, hej. Čiže ja hovorím, že už ešte ťažšie, než ten program vyrobiť, je dostať ho medzi ľudí, v odzovkách prinútiť ľudí, aby si ho prečítali, aby sa nad ním zamysleli, aby nad ním pouvažovali. No a teraz tiež sme hľadali, že ako to tým ľuďom priblížiť, dnes sú teda moderné podcasty, tak sme vlastne urobili teda, že ten náš program najprv Nikita Slovák urobil ako scénár, to znamená prerozprával ho do takej jednoduchejšej a teda počúvateľnejšej reči. A následne sme teda požiadali fakt profíkov, Jozefa Vajdu a Andreju Karnasovú, aby nám teda vlastne tie podcasty nahrali. Takže takto sme vyrobili zasa 14 podcastov, tak ako som hovoril na začiatku. Pre každú oblasť. Pre každú oblasť je proste ten jeden podcast a teda dávame ľuďom šancu, že teda nemusia náš program čítať, môžu si ho v zjednodušenej, v poučenej podobe počuť. Takže snažíme sa aj takto vlastne to B, dostať ten program k ľuďom. Takže popri tých všetkých aktivitách, ktoré teda robíme, tak vlastne urobili sme aj podcast a ten cieľ je to ľuďom zjednodušiť, možno mladšiu generáciu trošku zachytiť, aby si to vypočuli. A možno koniec koncov aj tú staršiu, ktorí fakt majú radi toho Jožka Vargu a teda ten jeho hlas, že by sa do toho skúsili započúvať. No, robíme, čo sa dá, pretože tá realita je vlastne ten program vlastne by sa mal dostať medzi ľudí. Až vtedy nás môžu ľudia na základe programu voliť, keď o ňom samozrejme niečo vedia. Preto to spomínam, lebo zaregistroval som to, že to bolo nejakých 2 dní, 3 dní dozadu, čo ste to zverejnili, že na profile Richarda Sulíka som tlačovku koniec koncov. Áno. Tak som chcel, aby sa to tiež dostalo do povedomia. Možno zaujímavé je to, že skutočne na tej tlačovke Jozef Vajda jednoznačne povedal aj to, že sa rozhodol voliť Sasku, respektíve dlhodobo Sasku volí a že teda nás považuje za dobrú stranu. Takže aj toto sú vlastne také tie bočné efekty, že skutočne človek, ktorý je pojem, Jozef Vajda je proste na Slovensku herecký pojem a je príjemné, keď jednoducho povie a podporí vlastne nás. Tak. Áno, takto to funguje, že keď máte niekoho radi, potom väčšinou zaváži to v rozhodovaní, že teda keď Jozef Vajda volí Sasku. Keď sa teda začneme ešte rozprávať o tom, že v súčasnosti teda voliči, ako ste povedali, a nečítajú tie programy, tak vlastne oni reagujú na to teda, ako vy vystupujete, čo hovoríte a tam teda vy častokrát poviete, že pozrite si náš volebný program, nie iba vy teda, alebo Sasko, že pozrite si náš volebný program a máme tam skutočne tieto riešenia rozpracované a možno vy, keď takto ste v kontakte s ľuďmi a máte nejakú skúsenosť s tým, že tých ľudí zaujíma väčšinou možno, že 1-2 témy také nejaké hlavné. Lebo ja nechodím tak často medzi ľudí ako vy teraz, lebo samozrejme je pred parlamentnými voľbami nejakých 10 dní. A tak mi napadá, že čo je takéto, čo ľudí, s čím prichádzajú ľudia, hej? Lebo asi nie je to len, že Bratislavské regióny, už ste boli aj chodím v Slovensku. A že čo je to, čo tak nejak tých ľudí, ja neviem, trápi, alebo čo ich tak oslovuje, čo ich tak najviac zaujíma momentálne? Čo by tak... V prvom rade, ono je to úplne prirodzené, tak ako ste to povedali. Ono nájsť
človeka, ktorý že prečíta kompletný program Sasky, jednoducho tých ozaj nie je veľa. Ale to ani nie je cieľom. Proste. Samozrejme, my ten program máme hovorím vlastne tretíkrát, po jednotlivých že rezortoch a väčšinou teda každý človek samozrejme niekde robí. Učiteľov zaujíma naša teda občasť programu venujúca sa teda vzdelávaniu, ekonómov, účtovníkov, podnikateľov. Zaujíma samozrejme časť, či už týkajúca sa verejných financií, alebo teda časť hospodárska, alebo samozrejme aj časť sociálna, lebo tam sú zasa odvody a tieto veci, presne tak. Samozrejme, ja neviem, kto sa teda venuje životnému prostrediu, si prečíta našu časť, ktorá sa venuje životnému prostrediu, ale to je v poriadku, veď ak sa niečomu venujem a teda tá strana v našom programe nájde, že wow, je to rozpracované, je to fajn, že ľudia samozrejme vedia voliť tú Sasku na základe tej časti, tej oblasti vlastne, ktoré sa venujú. No a tak niekde majú vlastne Saske ľudia bližšie, niekde teda akoby trošku vzdialenejšie. Určite Saska nie je nejak zásadne populárna, povedzme, medzi silovými rezortami. Tomu sme sa nikdy nejak úplne že zásadne nevenovali, aj tu sme teda urobili pokrok, ale povedzme, že tam je to také, že možno nazveme to, že slabšie. Ale my sme teda vždy silní v tej ekonomickej oblasti, to znamená, či už tie verejné financie ako také, makroekonómovia, mikroekonómovia, vôbec samozrejme podnikoví ekonómovia a vôbec podnikatelia, čiže tam akože máme my najbližšie akoby k ľuďom a väčšinou, aj keď chodíme na diskusie, na stretnutia, tak veľmi často sa to točí okolo tohto, že áno, volajú nás stranou podnikateľov a my to aj hovoríme. Jasné, že sme stranou podnikateľov, pretože my vždy hovoríme o tvorbe hodnoty. Kto v tejto krajine tvorí hodnotu? No súkromný sektor, podnikatelia. Čiže takto. Častokrát teda hovorím na našich stretnutiach, nájdete podnikateľov, nájdete ekonomov, nájdete účtovníčky. Čiže to je to A. Zároveň samozrejme B, ono je to prepojené. No ten podnikateľ tvorí hodnotu. Prostredníctvom koho? Samozrejme svojich zamestnancov. Ak chcete tvoriť tú hodnotu proste rozumne, kvalitne, tak tí zamestnanci sú samozrejme kľúčovou časťou, častokrát úplne tou unikátnou časťou toho úspechu vlastne podnikateľa. Takže ak podporuje strana Saska podnikateľov, podporujeme samozrejme aj zamestnancov. Takže nie sme len podnikateľská strana, sme aj strana tých zamestnancov. Čiže častokrát proste prídu zamestnanci, ktorí sa teda pýtajú, že čo to prinesie nám, kde teda bude ten prínos pre nás. Takže veľmi často o tomto je gro tých diskusí, o tom našom ekonomickom programe. No a samozrejme vidíme, čo žijeme, vidíme, ja neviem, vojnu v polícii, vidíme teda hrozbu návratu Roberta Fica a toto častokrát tieto aktuálne spoločenské dianie je veľmi často vlastne obsahom aj otázok, aj keď nám ľudia píšu, alebo teda priamo diskusí. Takže to sú takéto nejaké dve roviny. Samozrejme sú oblasti, hovorím, kde sa toho akoby deje menej. Nezachytil som napríklad teraz, že povedzme, že by sa pol diskusie viedlo, alebo teda venovalo kultúre. Že jednoducho ľudia cítia určitú akože urgentnosť tých problémov spoločnosti. Na to sú tie rebríčky, vždy je tam zdravotníctvo, je tam samozrejme ekonomika, je tam školstvo. A ono to sa tak úplne prirodzene vlastne prenáša aj do tých diskusí. Rozumiem. Takže to je taká naozaj, že veľká paleta vlastne problémov, ktoré ľudia majú alebo riešia. A možno ešte poviem, samozrejme, ono to aj závisí, že to na tej diskusii sme. Teraz máme takú šnúru po Slovensku, teraz posledných vlastne 2 týždne to už beží a ďalšie 4 dovolie bude. No a tam sa vlastne striedame, aby na každej diskusii sme boli 4 team lídri. No a samozrejme meníme sa, takže vlastne tá diskusia sa potom veľmi často vedie v tých oblastiach, kde tí team lídri sú. Je úplne prirodzené, že keď sa to my dvaja budeme baviť, tak sa budeme baviť väčšiu časť o ekonomike, o verejných financiách a samozrejme, ak sa ma budete pýtať na spravodlivosť, tak niečo odpoviem, ale určite, keď tu bude sedieť Mária Kolíková, no tak sa bude väčšia časť diskusie viesť o spravodlivosti. To je samozrejme. A čiže úplne vlastne takto prirodzené. Jo, samozrejme. A ja ešte na margo toho volebného programu, čo hovoríte, že teda dobre, že veľa ľudí to síce nečíta, ale pre mňa, ako občana, keď má tá politická strana volebný program a má tam popísané presne časť ako,
že ako chce teda dosiahnuť to, čo sľubuje, alebo to, čo ponúka? Saska, sme tu 14 rokov, celú túto kampaň fungujeme do výšky, koľko máme peňazí na účte a nemáme žiadny úver ani ako strana a ani žiadny úver na voľby si neberieme. Limit kampane je 3 milióny, jednoducho ten ani nedosiahneme, pretože jednoducho také peniaze nemáme. A toto je presne to, že ja by som toto navrhol voličom, aby si pozerali. Lebo sme strana, ktorá ide do výšky teda kampane, akú má. Strana proste funguje z peňazí, ktoré teda máme za voľby, za mandáty, proste z tohto klasického financovania a nezadlžujeme seba. Toto sú presne tie predpoklady, čo budeme robiť aj s krajinou, ak budeme vládnuť. Presne takto isto. Zakrývať sa perinou, na akú máme, nevytvárať dlhy, ktoré budú platiť naši potomkovia, jednoducho riadiť tú krajinu proste rozumne. Pozrime sa na iné, bohužiaľ aj pravicové strany, ako sú zadlžené, ako si berú peniaze a úvery na kampaň a ako potom musia sa aj správať, aby boli proste schopné tie úvery zaplatiť a či potom vlastne tu už nie sú kvôli sebe, namiesto aby tu boli kvôli občanom. Ja si pamätám, že tie pravicové strany, či už modrí, demokrati alebo proste tie maďarské strany, veď oni vznikali s tým, aby neprepadli demokratické hlasy. Dnes demokrati jasne nedávno demokrati povedali, že za žiadnych okolností neodstúpia. Tak sú tu kvôli ľuďom, alebo kvôli sebe? Sú tu kvôli tomu, aby mali 3,01%, teda získali príspevok za voľby a boli schopní zaplatiť svoje dlžovky, alebo sú tu kvôli občanom a mohli by povedať, že my sa vzdávame prospech nejakej inej strany, nebudem hovoriť akej, aby tie demokratické hlasy skutočne neprepadli. Toto všetko by mali voliči proste hodnotiť, pozerať a proste podľa toho sa rozhodnúť. Áno. Ešte v prípade Sasky by som možno spomenul taký faktor, že vy ste pre mňa stranou, ktorá dodržuje dohody. Že teda, keď už teda hoci čo sa deje, nemusím súhlasiť s nejakým návrhom riešenia alebo niečo, tak viem, že teda keď niečo slúbite a hovoríte, že tak toto urobíte, tak to aj spravíte. Že aj toto je niečo, čo teda by občania mohli vnímať nejako? Presne tak, veď celá krajina koniec koncov funguje na princípe dohovor. Proste tie dohody sú vlastne nejaké, či už zákony, proste, alebo rôzne teda nariadenia, vyhlášky a proste tá krajina funguje vlastne, keď sa to dodržiava. A presne tak, v tejto politickej hanži, nazvime to, presne o tom je. Jednoducho dohody sa majú dodržiavať. Tá základná dohoda vždy po voľbách je teda programové vyhlásenie vlády, alebo teda ešte predtým koaličná zmluva. Jednoducho veci fungujú vtedy, keď sa tie dohodnuté dohody dodržiavajú. A v tomto skutočne my sme strana, ktorá si jednoducho dohody ctí. To bolo vidieť koniec koncov aj v tomto volebnom období, aj v predchádzajúcich volebných obdobiach. A toto aj ľuďom ponúkame. Proste jednoducho Saska dohody drží a jednoducho si myslím, že to je jedna zo základných parametrov fungovania krajiny. Ak sa dohody nedodržiavajú, ak sa niekto večer vyspí, alebo teda ešte predtým, než sa vyspí, ho niečo napadne, ráno sa to stáva štátnou úlohou, na ďalší deň sa to pretláča na silu cez koalíciu a na ďalší deň potom v parlamente, no ten výsledok nemôže byť iný ako to, čo sme videli počas súčasného volebného obdobia, aj bohužiaľ s tým výsledkom, ako to dopadlo. To sme videli, sme boli svedkami tohto. V tomto skutočne Saska dodržiavala dohody, ale ono to funguje vtedy, keď celá koalícia dodržiava. To sa nedá inak. Samozrejme. Ešte možno by som spomenul takú nejakú posebnú oblasť, keď sa už teda blížia parlamentné voľby, a to je to, že zatiaľ dá sa, že teda Slovensko zvykne voliť skôr tú populistickú oblasť politiky. Stále majú teda populisti, dá sa, veľký úspech. A tu možno by som sa rád pýtal, že vy to ako vnímate? Že čo sa vlastne na Slovensku, alebo my Slováci, čím si my musíme prežiť, aby sme tie populistické strany nevolili? Že aby sme sa nedali nachytať na takéto lacné nejaké... Čo si myslíte, že čo my potrebujeme pochopiť? Je to taká otázka, rozumiem, že... No, je to široká otázka. Možno to pozrime sa na to najprv, že také ani nie, že populizmus, ale takéto rozdelenie spoločnosti na
povedzme, že skôr pravicové zmýšľanie, to znamená podpora tvorby hodnôt, podpora individuálnych schopností a podpora teda, najlepšie povedané, tvorby hodnôt. A na druhej strane to ľavicové zmýšľanie, proste nejaké, že kolektivistické, dôraz skôr na rozdeľovanie vytvorenej hodnoty. A toto vlastne v tom takomto čistom ponímaní, to Slovensko je rozdelené viac menej pol na pol. To keď sa pozrieme na to z tohto pohľadu, tak vlastne tie vlády mali teda bližšie k tej ľavici alebo pravici a väčšinou to nezáviselo od toho, že nejak veľa ľudí zmenilo ten svoj názor. Skôr to záviselo od toho, že raz teda prepadlo viacej pravicových hlasov a teda prevážilo sa to povedzme, že doľava, alebo sa zopačne, že teda skôr to ľavicové spektrum sa nedostala nejaká strana a teda vytvorilo túto historický priestor, povedzme, že zasa na pravicovú vládu. A ono to tak trošku, jak ten čas letí, tak sa to tak vlastne trošku, akože to ľavicovosť sa dostáva k tomu populizmu. Hej? A aj tieto voľby vo finále asi rozhodne to, že ktorej strane prepadne, ktorej časti toho politického spektra prepadne viacej hlasov. Hej? Ak vlastne zjaví sa to, že teda či už demokrati, 3 maďarské strany, ja neviem, modrí, toto vie vygenerovať bohužiaľ veľa hlasov na tej pravicovej časti spektra, ktoré teda môžu prepadnúť. To ste spomínali, že mohli by vlastne spraviť to, že... Áno, tá možnosť tu stále je a potom ešte ďalšia vec je, že veď ale volič je rozumný, čiže ja si myslím, že toto do nejakej miery vyriešia samotný volič, že ako náhle bude bližšie a bližšie k voľbám, že bude jasnejšie, že niektorá strana nemá šancu, takže voliči, povedzme sa, zmenia to svoje dnešné rozhodnutie a dajú hlas strane, ktorá teda má väčšiu šancu sa dostať do parlamentu. Takže toto je ešte veľmi, veľmi také, že uvidíme. No. Ale čo teda, aby som zodpovedal priamo na tú otázku, no Slovensko napriek všetkému, vlastne, a to sme povedali aj hneď na začiatku, ona tá životná úroveň rástla a rastie. Hej. To, že rastie v iných krajinách ešte rýchlejšie a tým pádom vlastne my akoby strácame, že sa teda vzdialujeme od toho nejakého priemeru, to je druhá vec, ale proste jednoducho nebolo až tak zle. Čiže ono sa obávam, že to jednoducho môže dopadnúť až tak ako v tom Grécku, že jednoducho do poslednej chvíle sa robili populistické rozhodnutia, do poslednej chvíle sa tie strany snažili a pridávať na dôchodkoch a tam dávali takú sociálnu pomoc, až sa to proste jednoducho dostalo do toho stavu, že teda tie peniaze jednoducho neboli. Že to financovanie štátneho dlhu tak stúplo, že jednoducho tá krajina nemala dostatok hotovosti, aby vyplatila celé dôchodky. Jedného dňa sa tým gréckym dôchodcom fakt stalo, že im prišli len 2/3 dôchodku. Tam si ľudia pamätajú, že bolo obdobie, keď ste strčili svoju kartu, kde ste mali peniaze, mali ste na účte peniaze, z toho bankomatu vám tie peniaze nešli. Takže aj toto je scéna, ktorý... Bohužiaľ, niekedy to môže sa stať, že jednoducho padne tá krajina na hubu a až potom sa proste jednoducho možno ľudia zobudia, že takto sa ísť ďalej nedá, že ten populizmus musí byť nahradený tým zdravým ekonomickým uvažovaním, takže aj toto sa môže stať. No, ale teraz ešte ďalšia vec je tu, že teraz vlastne dlhé roky boli úroky na proste, či už na dlhoch štátu, alebo vôbec na financovaní aj ekonomiky veľmi nízke. Častokrát až nulové. Hej. A to tiež samozrejme nebolo štandardné, aj peniaze majú svoju cenu a samozrejme asi každému bolo jasné, že teda takto to nemôže byť na vek. No a teraz, čo sa stalo, že teda vlastne vytvorilo to infláciu, teraz Európska centrálna banka bojuje s infláciou, bojuje samozrejme s zvyšovaním základnej úrokovej sadzby, čo sa teda prenáša samozrejme do úrokových sadzieb celej ekonomike a hlavne aj do financovania štátneho dlhu, pretože Slovensko ku koncu tohto roka bude mať štátny alebo verejný dlh cez 70 miliárd eur. Za to treba samozrejme splácať úroky a postupne podľa maturity treba splácať aj tú istinu. A bohužiaľ tým, že napríklad tento rok k tomu pridáme ďalších 8 miliárd dlhu, tak samozrejme splácať aj ten nový dlh, proste si ho požičať a splácať. No a ono to bolo celé relatívne jednoduché, keď štát platil úroky 0,02, nič. A teraz, keď už vlastne sme,
že platíme medzi 3-4%. A ak tie trhy vlastne budú vidieť, že to Slovensko je v zlej situácii, že produkujeme tak veľa dlhu, že to akože speje problémom, tak samozrejme tie úroky budú rásť. A to je ten prvý indikátor, ktorý zasa teda môže, minimálne vládu by mal zobudiť, ale možno aj občanov, že to jednoducho takto ďalej nejde a že proste sa musí skončiť s tým, že sa žije na pomery. Čiže keď to preložím pre ľudí, napríklad dôchodcov, ktorí si pravidelne sťažujú, teda ja mám nízky dôchodok, celý život som pracoval a preto volím, neviem, túto hlas alebo neviem čo, tak presne to hrozí vlastne, že vlastne oni nakoniec môže prísť deň D, kedy oni vlastne nedostanú ani ten svoj malý dôchodok, pretože jednoducho nebude z čoho. Že naozaj my sa k tomu blížime. Presne tak. Toto by si mali fakt ľudia uvedomiť, že ako náhle krajina žije populisticky nad pomery a blíži sa k nejakému problému, tak keď sa tento problém, čo sme popisovali, stane, tak bohužiaľ to najviac ublíži práve tým najchudobnejším. My všetci proste, OK, možno budeme mať nižší plat, alebo proste budeme musieť dlhšie pracovať, všetci si nejak vieme pomôcť. Ale práve tí, či už dôchodcovia, alebo proste sociálne slabí, sociálne znevýhodnení, proste títo budú mať najťažšie. Čiže populizmus v tom svojom výsledku, a tam sa dá viacero krajín pozrieť, Venezuela, ja neviem, proste celá tá história, vždy presne tak, vždy je veľa príkladov, kde to vedie k tomu, že tá populistická politika vo finále najviac ublíži práve tým najchudobnejším. A to je o dôvod viac, ak vláda skutočne chce chrániť a pomáhať tým chudobným. A to je úloha vlastne štátu, že pomáhať ľuďom, ktorí teda z rôznych dôvodov a častokrát za ktoré nemôžu, sa dostali do situácie, že sú nejakým spôsobom znevýhodnení, tak tým treba pomáhať, ale do tej nejakej miery, aby to celá tá spoločnosť a vlastne tie verejné financie uniesli. A nie proste robiť plošnú pomoc každému a veľa, a teraz sa už tu, ste to videli, sa tu predbiehajú najprv 100, 200, teraz proste Matovič sľubuje 500. To iba tak lietalo. To je úplne, že absurdné, proste to je neuveriteľné, kam sme sa dokázali dostať a to všetko budeme musieť nejako zaplatiť. Presne tak a ešte potom to, že ak niečo Igor Matovič dokázal v úvodzovkách, tak dokázal práve to, aby ľudia nastrkovali tú ruku a ešte viacej čakali, že bez nejakého pričinenia vám na nej nejaká tá hodnota pristane. Toto nevie dlhodobo fungovať. Nevie to fungovať na Slovensku, nevie to fungovať v vyspelých krajinách, nevie to fungovať nikde. Dobre. Čiže vlastne pravda je taká presne opačná, že ak naozaj chceme byť sociálny štát, čo teda veľmi oslovuje voličov, že my myslíme prosociálne a takéto iné výroky padajú, tak my potrebujeme robiť práve že tú pravicovú politiku. To znamená, my potrebujeme naozaj ísť cestou ekonomického rastu, pretože iba vtedy my sa vieme postarať o tých ľudí, ktorí na to nie sú tak dobre, ktorí teda tú pomoc možno že najviac potrebujú. A iba vtedy my vieme toto vlastne zaručiť, pretože my potrebujeme podporiť hlavne tú produktívnu generáciu, produktívnych ľudí. Presne tak, úplne jednoducho povedané, najlepší sociálny systém je dostatok práce. Ak je dostatok práce, zvyšuje sa aj mzda, podnikatelia musia súťažiť o toho zamestnanca a jednoducho proste ľudia majú prácu, majú príjmy a funguje to. A samozrejme štát pozerá na tých zvyšných, znevýhodnených a tam samozrejme tá vygenerovaná hodnota, áno, do nejakej miery samozrejme vie byť prerozdelená. To nikto nespochybňuje. Aj my sme sloboda a solidarita proste. Tí, čo máme možnosť a schopnosť, musíme pracovať. Štát má vytvoriť podmienky, aby sa tá práca oplácala, aby som sa neopakoval, aby teda sem investori vedeli chodiť, aby sme vytvárali ďalšiu hodnotu. A ten druhý pilier je samozrejme, a to tiež nájdeš v našom programe, že jednoducho efektívne spravovať výdavky. Proste efektívne, pretože povedzme si zasa na rovinu, akákoľvek hodnota, akékoľvek množstvo financií sa dá minúť, pokiaľ tam zároveň absentuje tá efektivita na tej výdavkovej strane. Takže toto sú vlastne tie dve veci, ktoré Saska hovorí. Podporovať tvorbu hodnoty, to sa teda prenáša do tej potreby ekonomického rastu a zároveň efektívne vynakladať výdavky, verejné zdroje. To nie sú peniaze politikov, ktoré v dobrej viere rozdávajú. To sú peniaze, ktorých sa museli vzdať ľudia, ktorí ich najprv museli vytvoriť vlastnou prácou, vlastnými schopnosťami
a my sme politici povinní robiť všetko preto, aby sme tieto peniaze ľudí míňali najefektívnejšie, ako to možno. Tu sa aj dostávame k tomu, že nič nie je zadarmo vlastne. Presne tak. Američania hovoria no lunch for free a je to tak. Žiadne platy zadarmo nie sú zadarmo. Žiadne obedy zadarmo nie sú zadarmo proste. Všetko má svoju cenu. A čím viac tej spoločnosti je tá cena bližšia k tej realite, tým viac to celé funguje. Ja súhlasím. Ešte potom by som sa dostal k takej nejakej poslednej oblasti a to je opäť hovorím vlastne o voličoch a konkrétne nevoličoch, lebo je to veľká skupina ľudí, ktorá môže urobiť veľmi veľa a pravidelne teda stačí si pozrieť teda vlastne štatistiky, ako dopadli posledné voľby a tak ďalej, že koľko ľudí vlastne bolo pri voľbách. A tí nevoliči, za mňa je to taká záhadná skupina. Ja napríklad, moji rodičia sú tiež z tejto kategórie, čiže z nejakého dôvodu nevidia nejak nádej, neviem, takže viem sa do nejakej miery približiť týmto ľuďom. Ale že teda ak nás náhodou niekto počúva, nejaký človek, ktorý sa rozhoduje práve teraz, napríklad, že ja teda radšej voliť nebudem, tak čo mu povedať, že ako sa porozprávať? Lebo z môjho hľadiska teda sa nejako presvedčať neopláca, že vtedy ten človek skôr cúva a bráni sa a nevyhovie. Toto nie je môjim cieľom. Ale čo by ste teda vy takým voličovi alebo ľuďom povedali, že ktorí uvažujú, že nebudú voliť, že tá politika sa nedá niekoho spoľahnúť? V prvom rade treba povedať, že o budúcnosti tejto krajiny rozhoduje aj človek, ktorý proste nešiel voliť. A to tým, že nechal rozhodnúť iný. Takže už len za to treba ísť voliť a to ja vždy apelujem na ľudí pri akejkoľvek diskusii, akýmkoľvek stretnutí. Choďte voliť už len preto, aby ste proste mohli reálne na tých politikov frflať. Že ste niekomu dali dôveru a on ju sklamal, tak ho proste potrestáte tým, že na budúce dáte dôveru niekomu inému. Takže to je jeden pohľad. No a potom ďalšia vec je trošku matematiky. Ak teda povedzme by išli voliť všetci, strana, ktorá získa 25%, jednoducho reprezentuje štvrtinu národa a taká strana väčšinou, teda samozrejme je tou základným kameňom vlastne koalícia. Hej? Takže to je jedna vec. Ak ale ide voliť len polovica, tak tých 25% je reálne 12,5% národa. To znamená vlastne, ak nejdeš voliť, nejdú ľudia voliť, tak proste necháme, aby 12,5% ľudí rozhodlo o budúcom smerovaní krajiny. Takže toto je vlastne o tom, že tým prvým výdobytkom, a ja si teda pamätám ešte aj z časy pred novembrom 89, je sloboda. Proste jednoducho možnosť o sebe rozhodovať. To nie je len o tom, že môžem ísť na dovolenku kamkoľvek, alebo že môžem dať moje dieťa do školy, ktorej chcem. To je proste aj o tom, že mám možnosť a už slobodu rozhodovať vlastne, ako tá krajina bude fungovať. Áno, sloboda je aj neísť voliť, ale proste to nie je to správne rozhodnutie. Správne rozhodnutie je jednoducho využiť tú možnosť tej demokracie, tej slobody a ísť sa rozhodnúť, komu z tých vyše 20 strán ten svoj hlas dá. Tu ešte možno, že posledná taká, že kontroverzná téma k tomuto a teraz nie som istý, ale myslím si, že v Austrálii uvažovali, lebo neviem, či to má v platnosti, o tom, že by tie voľby boli povinné. Mne to napríklad dáva zmysel, že teda, ak už žijeme v nejakom spoločenstve, prečo by som ja nemal prispieť svojou nejakou časťou? A tam rátam aj tie voľby. Ono treba vnímať samozrejme, že svet je pestrý, variabilný a sú krajiny, kde dokonca ako do nejakej miery skutočne to je povinnosť ísť voliť. Áno, ale teraz treba sa pozrieť na to Slovensko. My sme tú nepísanú povinnosť v minulosti mali. Jednoducho, sa pozrieme v 70. 80. roky, tak tam hlásili 99% volebná účasť. Jednoducho, ak ste vtedy nešli voliť, tak na vás krivo tí komunisti pozerali. Čiže tá povinnosť voľby v našich podmienkach, akože v podmienkach Slovenska, je týmto sprofanovaná. Povinnosť voliť bolo synonymum komunizmu a mali ste povinnosť voliť, ale nemali ste žiadnu reálnu voľbu.
Takže myslím si, že pre slovenské podmienky by nebolo dobré ísť do režimu vlastne, že povinnosti voliť. Čo by možno, že dávalo zmysel, tak prvé vlastne to je úloha nás, politikov, by sme mali vlastne fungovať tak, aby sme aspoň to minimum vlastne vzbudili v tých ľuďoch vlastne to chcenie ísť voliť. Či už pozitívne, lebo tento robí dobre, tak ho idem voliť, alebo je to negatívne, že tento to pokazil, tak budem voliť niekoho iného. Čiže takýmto štýlom. A potom ja si viem predstaviť, že ako pomôcť vlastne nejakej tej volebnej účasti trošku, že takým tým pozitívnym. Napríklad máme Deň ústavy, čo je teda štátny sviatok a ľudia sú doma. No tak ústava súvisí teda s politikou a proste teoreticky by sa dalo vlastne človek, ktorý ide voliť, tak mal by ten sviatok. Tí si vlastne teda tú možnosť zvoliť tú ústavu a tieto veci, tak vlastne povedzme, že mal by vlastne skutočne ten sviatok, hej, napríklad, hej. Ale aj to samozrejme má ďalšie náležitosti, že toto môže štát spraviť pre svojich zamestnancov, ale zase je to istá forma nútenia, povedzme, že keď poviete, že zamestnávateľovi, že teda tento človek má nárok na voľný deň, keď bol voliť. Takže, ale to by trebalo, hovorím, spraviť s tým, že najprv by ten štátny sviatok vlastne, že nebol, a potom bol by pre toho, kto išiel voliť napríklad. Čiže sú nejaké možné schémy, nápady, kde by sa vlastne nejakou formou akože dalo motivovať účasť. Ale ja si myslím, že to sú všetko také akoby náhrady. Tak idem voliť, lebo mám deň voľna. Je to správna motivácia ísť voliť? Podľa mňa by to vždy malo byť a k tomu by sme mali fungovať, že idem voliť preto, lebo chcem tým môjim jedným hlasom, nikto ich nemá 100, idem tým môjim jedným hlasom ovplyvniť vlastne smerovanie tejto krajiny. Áno, mám len jeden hlas. 5,5 milióna, alebo nemáme voličov, ale proste niečo vyše 4 milióny oprávnených voličov máme. Každý jeden má jeden hlas a tým svojím kúskom vie ovplyvniť smerovanie krajiny. Čiže to nastavenie si myslím, že je to právo ísť voliť, je úplne OK a mali by sme to vlastne my, politici, našou činnosťou, našimi výsledkami, ale aj našimi nevýsledkami spôsobovať, že ľudia majú tú chuť ísť voliť. Takže v tomto ja som skôr za zachovanie vlastne toho systému. A potom samozrejme sú určité vylepšenia. Teraz boli voľby, proste, že vedia byť spojené a teraz sa hovorí, a neviem, teraz nepamätám, či sa to podarilo, alebo nie, že spojiť európske voľby s prezidentskými. Že samozrejme robiť takéto zjednodušenia, aby tých volebných termínov bolo menej a o to viacej vlastne mohli ľudia v tom jednom termíne rozhodnúť. Takže takéto nejaké zjednodušenia, zozmysluplnenia určite dávajú zmysel. Lebo zasa, keď si zoberieme, áno, máte miestne voľby, ľudskárske voľby, parlamentné voľby, prezidentské voľby, eurovoľby, že ono je toho veľa a tí ľudia vlastne, akože samozrejme, môžu byť toho aj presýtení. Takže niektoré voľby sa dajú zmysluplne spojiť a aj tak sa dá vlastne pracovať s tým, aby tá účasť bola vyššia. Zdravý rozum. Aj tak by sa dalo ísť. Dobre, pán biskup, ďakujem pekne za rozhovor. Radosť sa stala a ja ďakujem. Som rád, že ste prišli a môžeme skončiť